Tvorivosť a invencia študentov, doktorantov, mladých vedeckých pracovníkov a výskumníkov je ozdobou každej významnej univerzity. Kreatívne centrum Trenčianskej univerzity je práve tým priestorom, kde myšlienky a sny mladých kreatívcov sa stávajú realitou. Keď sme na začiatku uvažovali, aký koncept nášmu kreatívnemu centru dáme, tak sme chceli vychádzať z niečoho, čo už je overené v praxi. A zvolili sme si koncept FabLab, čo sú otvorené kreatívne dielne. FabLab sú otvorené kreatívne dielne, kde sú prístroje a strojové vybavenie usporiadané do jednotlivých kreatívnych dielní, ktoré budú môcť členovia kreatívneho centra využívať. V prístoroch Fakulty špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity bolo vybudované kreatívne centrum, ktoré zahŕňa aj CNC technológie, medzi ktoré môžeme zahrnúť sústruženie, frézovanie a taká kombinácia frézovania a brúsenia. V rámci kreatívneho centra disponujeme najmodernejšími 3D technológiami, konkrétne 3D skenermi a 3D tlačiarňami. Pomocou 3D skenera vieme vytvoriť digitálny model fyzického objektu, ktorý vieme následne upravovať v softvérovom prostredí a takýto model následne vytlačiť na 3D tlačiarni. V rámci kreatívneho centra sa u nás nachádzajú 3 zariadenia, ktoré pracujú na báze laserového lúča. Konkrétne sú to 2 zariadenia, ktoré pracujú s kovmi alebo jeho opracovaním, alebo jedno zariadenie, ktoré je určené na opracovanie a obrezanie plastov.